nestačí, že existuje. Musí byť vyslovená a zverejnená. Okrem toho, že sme kolonizovaní Európskou úniou a európskymi spoločenstvami od 1.5.2004, na Slovensku rozlišujeme 3 právne poriadky. A pritom v zmluvnom štáte môže platiť iba jeden právny poriadok, rovnaký pre všetkých ľudí, občanov. Slovensko má 3 rakovinotvorné nádory. To sú tie 3 právne poriadky. V poradí prvým je kapitalizmus. Kapitalizmus je vykorisťovanie človeka človekom. Ľudia sa napadajú kvôli zisku. Máme tu neosobný vzťah medzi pánom a otrokom. Je to vláda peňazí. Článok 20 Ústavy Slovenskej republiky upravuje nadobúdanie vlastníckeho práva. Takže majetok nadobudnutý v rozpore s ústavou, respektíve právnym poriadkom z ústavy, právnu ochranu nepoužíva. A v ďalšom odseku tohto istého článku je upravené, že majetok, respektíve vlastnícke právo, nesmie byť zneužité na újmu iných ľudí, občanov a cudzincov. Táto veta má 2 významy. Vrátim sa majetku, ktorý nepoužíva právnu ochranu, ak bol nadobudnutý v rozpore s právnym poriadkom. Takže pozrite sa, na Slovensku platí zákon, ktorý umožňuje neobmedzené nadobúdanie vlastníckeho práva. Neobmedzené, to znamená kvantitatívne a kvalitatívne. Tento zákon umožňuje, aby Slovensko fakticky vlastnila jedna osoba. Inak povedané, umožňuje osobe vlastniť Slovensko, Európu, Zemegulu, prípadne vesmír. Sami vidíte, že tento zákon je v rozpore s mocou občanov, respektíve rovnosťou a slobodou občanov a je neplatný. Následkom tejto neplatnosti je to, že tento majetok musí byť zhabaný, odňatý, prepadnutý v prospech štátu, prípadne znárodnený. Majetok, ktorý nemôže byť zneužitý na újmu, respektíve škodu práv iných ľudí, občania, cudzinci. Tak tam sú 2 významy. Majetok, ktorý bol sprivatizovaný a následkom je odňatie ekonomickej moci občanov, občania nemôžu vládnuť bez ekonomickej moci. Všeobecne občan vládne na základe majetku, ktorý nadobudol počas života. Bola sprivatizovaná ekonomická moc občanov, voda, pôda, energetika, tak táto privatizácia má status lúpeže a absolútne je to neplatné a bude musieť byť odňatý ten majetok a vrátený naspäť moci občanov. Bude obnovená tým pádom moc občanov. No a druhý význam zneužitia majetku na škodu občanov, v prípade cudzincov, je v tom, že tento majetok týchto kapitalistov sa zneužíva na propagandu násilia, neslobody občanov, či vo vzťahu podrobenia okupácii zo strany tzv. Európskej únie a európskych spoločenstiev a potom sa tu manipulujú volebné prieskumy, kupujú sa hlasy, takže na Slovensku platí právny poriadok peňazí a to znamená vo voľbách, aj keď sú to len pseudovoľby, lebo vládne Európsky parlament, takže údajné voľby do Bratislavského parlamentu nerozhoduje počet hlasov, ale počet peňazí. V poradí druhý rakovinotvorný nádor Slovenska je Vatikán. Článok 1 odseku 1 ústavy hovorí, že Slovenská republika je zvrchovaný demokratický a právny štát, ktorý sa neviaže na žiadnu ideológiu ani náboženstvo, napríklad Vatikánu. A vidíme, že opak je pravdou. Vatikán je štátny útvar. Je to štát, ktorý má ako každý štát svoje záujmy ekonomické, napríklad politické, hospodárske. Súčasne má Vatikán na Slovensku a nielen na Slovensku v každej obci svoju provinciu, kolóniu, protektorát. Aktívni katolíci a katolíčky, ktorí pravidelne chodia do kostola, sú fakticky štátni príslušníci Vatikánu. Takže túto faktickú štátnu príslušnosť musíme
zmeniť na právnu. Respektíve títo štátni občania Vatikánu nesmú na Slovensku voliť a presadzovať záujmy Vatikánu. Upozorňujeme na krvavú históriu Vatikánu. V tomto čase Vatikán presadzuje jednu svetovú banku, jednu svetovú vládu, teda nový svetový poriadok. V poradí tretí rakovinotvorný nádor je vaginalizmus. Už zloženia z tohto pojmu vyplýva, ktorými orgánmi ženy vládnu. Vojna a mier začína v rodine. Starí Rímania veľmi dobre poznali, o čom je rodina a cudnosť ženy. A dali si veľmi na tom záležať. So zánikom rodiny zaniká štát. No a vaginalizmus, správny poriadok žien, ruší štát. Takisto ako Vatikán a kapitalizmus. To sú tie nádory spoločnosti, ktoré majú zúdne následky. Nielen pre telo, ale aj pre štát a národ. Takže inštitúty vaginalizmu. Je tam bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, je to diktát určený len v neprospech muža. V súkromnom práve, do ktorého patrí aj rodinné právo, nemôže štát autoritatívne nariadovať mužovi alebo aj žene formu vlastníctva. Právnym následkom tohto diktátu je, že všetky manželstvá uzavreté po roku 1958 sú neplatné priamo zo základného zákona štátu. Je to overiteľná skutočnosť. Bez ohľadu na to, čo sa robí v Európe a vo svete. Všade, kde platí pánstvo práva, právny štát, toto je právnym následkom tejto skutočnosti. Okupácia stredného a vysokého školstva ženami, ktorá je overiteľná, okupácia administratívy v štátnej správe, samospráve, inak povedané, žena sedí na každom úrade. Potom tu máme výlučné právo žien rozhodnúť o úplnej vražde nenarodeného dieťaťa, tzv. Právo na potraty. A tým pádom zbaviť sa svojich rodičovských práv a povinností. Muž toto právo nemá. Výlučné právo ženy odhodiť dieťa do kontajnera, tzv. Hniezda záchrany, z dôvodu, aby ich nemuseli vraždiť. Nie je to absurdné? Súčasne takisto sa žena tým okamihom, ak odhodí to dieťa do toho kontajnera, zbavuje svojich rodičovských práv a povinností. Výchova, výživa, starostlivosť. Výlučné právo ženy na utajené porody. Aj v manželstve. Žena má právo zbaviť sa dieťaťa a zbaviť sa svojich rodičovských práv a povinností. Muž toto právo nemá. Manželstvo s iným zákazníkom. Vieme, ktorými orgánmi ženy podnikajú. Zavedená normalizovaná prostitúcia. Šport pre ženy a pre mužov, ale jedinú a jednotnú zdravotnú a sociálnu poisťovňu pre obidve pohlavia. Prečo? V právnom štáte platí zásada. Ak je niečo zakázané, tak musí byť zakázané všetko, čo s tým súvisí. V prírode, v prírodných podmienkach by žena okamžite zistila, kde je jej miesto. Spravodlivá a čestná žena je vhodná na celý život, muži svet menia a ženy vládnu. Pravda je jediné bezpečné miesto, na ktorom sa dá staviať. Kto je lovcom a kto je lovenou zverou, korisťou. Muži by sa mali mobilizovať svoju odvahu a statočnosť